Vlastne nachádzame sa na mieste, kde má Múzeum na kolesách výstavu dobového oblečenia, výstroje, výzbroje venovanú vlastne druhej svetovej vojne. No a keďže vlastne je dnes deň obce, tak sme prišli spestriť tento deň. Vidíme tu teda rôzne uniformy, vidíme tu aj takú malú poľnú nemocnicu. No a tieto uniformy sú nielen mužské, ale sú aj ženské a vlastne zaberajú celé obdobie druhej svetovej vojny. To znamená od roku 1939 až do roku 1945. Tieto uniformy nie sú len pechotné. Vidíme to uniformy napríklad aj námornícke, vidíme tam prieskum, vidíme tam delostrelcov, vidíme aj dôstojníkov, aj obyčajných vojakov. Máme tu aj rôzne chirurgické náradie, alebo nástroje, aby som to tak škaredo nerozprával. Jedna z takých veľmi zaujímavých vecí, na ktorú sme veľmi hrdí, že máme v našom múzeu, je táto inečná striekačka. Táto inečná striekačka sa pre obyčajného človeka zdá byť obyčajná, ale pre nás má hodnotu zlata. Z toho dôvodu je, že je železno sklenená. To znamená, že táto inečná striekačka sa vyvárala, aby sa dala viackrát použiť. V dnešnej dobe máte inečné striekačky z umelej hmoty, zaočkuje sa, odhodí sa. A naozaj v tejto dobe trebalo strašne veľa takýchto inečných striekačiek, preto sa to všetko recyklovalo. Tu je vlastne taká modelová situácia takej nemocnice, kde vlastne vidíme rôzne nástroje, ale vidíme tu aj takú nemocničnú časť, dá sa povedať takú lôžkovú časť, kde vidíme teda, kde zranený ležal, je tam také malé laboratórium, aby sa zistilo, akú má krvnú skupinu. Títo ľudia samozrejme sa museli niečo niekde aj umývať, pretože máme aj umývadlo, kde sa vlastne dezinfikovali ruky a takto. Každá nemocnica sa snažila samozrejme mať aj nejaký taký rádiokútik alebo telefónny kútik. V dnešnej dobe máme samozrejme každý mobil, no v tej dobe vyzerali mobily takto. Sú to vlastne nemecké telefóny z roku 1944. Zaujímavosťou je to, že nie sú drevené, ale bakelitové. Ja som si myslel, že bakelit sa vymyslel po druhej svetovej vojne u nás v Československu, ale opak je pravdou. Nemci už v 1944 roku bežne behali s takýmito telefónmi. Tieto telefóny slúžili na to, aby sa z prvej línie dostala informácia, že prichádza k vám veľa zranených, pripravte sa. Áno, to znamená, že prichádzalo niekoľko stovák alebo desiatok zranených, tým pádom nemocnica mala čas sa pripraviť na to, na prijatie. Tu vidíte rôzne sterilizačné nádoby, ako aj obväzy. Tieto obväzy sú naozaj pre nás veľmi vzácne, lebo sú to originály. Vidíte, že sú balené v papieri. Tento papier je povodcovaný z toho dôvodu, že ako náhle by vám obväz padol na zem, niekde do bláta alebo do nejakej špiny, stratil by svoju sterilitu a musel by sa vyhodiť, alebo lepšie povedané preváriť a znovu vyčistiť. Kdežto je v tomto obale, nič sa nedeje, môžete ho použiť ďalej. Máme tu aj nosidlá, tieto nosidlá sú veľmi zaujímavé z toho dôvodu, že sú to nosidlá z roku 1941, sú to nemecké nosidlá. Samozrejme Sovieti všetko brali, využívali, snažili sa všetko použiť, to znamená, že ako náhle našli nemecké nosidlá, neprišli, nekopli do nich a neodhodili, ale zobrali si ich a začali ich používať. Tu si všimnite, že tieto nosidlá majú aj takéto rôzne lána, týmito vlastne sa dal zranený pritiahnuť, aby nespadol, keď ho niekde niesli. Treba si tiež ale uvedomiť ďalšiu vec, že tieto nosidlá sú krásne, všetko OK, sú aj praktické, ale kým Nemec vyrobil jedné takéto nosidlá, Soviet vyrobil ďalších 5 svojich, no a tým pádom sa stávali potom aj také situácie, že Nemec aj chcel niekoho odniesť, ale bohužiaľ nemal na čom. Teda Nemec, tak pardon, Nemec aj chcel niekoho odniesť, ale nemal na čom, kdežto Soviet samozrejme mal ďalších 5 nosidiel, ktoré mohol použiť. Dobre, ďakujem pekne. Joj, aktívny. Tak. Kač. Tak všetko vybavíme, všetko robíme. No, čo mám navíc. No máš tyle chlapec. Ja sa vyštelím, naše. Aha, Výborne, tam je. No, výborne, ja. Pekne. My sme boli na Drgovej kedy, či mali tú sieňou takú výstavu. Hej, no. Dobrý strelci to máte. Počúvaj, to všetko policajti, aktívni policajti, bývalí policajti, ale tam boli vojaci z povolania. Úradníci neštudali.
Što vi se radi? Evo sam bro, zaraz se štelim, a idem, tu pole chlapec se štilja. Jo, Paľku, tak bezpečí to! Tak, keď možno, že aj lepšie by mohlo, keby ste ich tak z boku natáčali. To mám možno aj lepšie. Kolega, ešte nábojnica. Dobre, tu letí. Ja idú strieľať. Počkaj, To strieľa ako ďábel. No, všetko. Počkaj, ešte. Ideš si vystreliť? Ja ti podržím. Dobre. Tak, poď si vystreliť. Dobre. Tu máš kolega na Dobre, a ja vás odfotím. A ja tiež strelím, dobre? Áno, samozrejme, to... Už beží kamera, beží. Dobre, ja si to budem tu sledovať, aby ste tam boli. Dobre, Mišo. A keby sa dalo tatu, a keby toto Áno. tatu treba stlačiť, ja toto prvé a urobím fotku. Je teraz napríklad na jeho? Áno. Robí dačo? Áno, tam urobilo nejakú. Tu sa mi zdá, že si to... Dobre. Dobre, ono natáča stále. Dobre. Dobre, chlapci, pozor troška, lebo teraz... Tak, dobre. Dobre, a počkajte, teraz vám urobím fotku. Urobilo? Áno, Pozrieme sa na to. super. Dobre, a teraz vás môžem ja poprosiť? No. Vy na mňa len s kamerou namierite a my s kolegom sa tu má kolega vyfotí, že dať čo rozprávam do kamery a potom ja kolegu. Poď. A ja potom kolegu, len tak na mňa. Toto. Nie sme ďaleko od seba. Asi to, lebo na fotke to ináč ukáže. Sme tam. Na akú fotku, hej, urobí? Hej, nie, to len kolega urobí fotku, aby bolo vidno kameru a ja, že som. Aby tak bolo vidno. Áno, áno. Dobre, a teraz tu máš, a my sa fotíme. Jež. Nech sme tam. Dobre. Dobre. Tak, áno, a keby ste sa tam na ňo pozerali, rozprávate, tak. Super, paráda, dobre. No a ide sa strieľať ďalej, samozrejme, tu máš. Ja mám ísť? Ty budeš strieľať? Môžeš, že ty. A z toho si strieľal? No. Hej?